Na videu. To vám budem pozerať do kotla. Môžete mi aj povedať, čo ste do toho dali všetko? Zatiaľ nič. To je tajné. Cibulka smažená, povedal, že máme suché. Hovädzie mäso, močink a korenín, paprika. A robíme tu ešte jednu vec, takú tajnú. Tajné. Podarilo zorganizovať takú zvláštnu unikátnu akciu v Smoleniciach, kde na deň športu, zábavy a kultúry sme pozvali 7 miestnych reštaurácií, niekoľko hostí, či už sú to lovecké alebo polovnícke združenia, ďalej hostí z Lovčic, ktorí tu varia v kotloch guláš, ktorý pripravujeme pre občanov, a ďalej budú tu hrať miestni futbalisti s ďalšími hostiami futbalový zápas a samozrejme vzácna kultúrna bomba bude, keď pán Robo Kazík príde pobaviť starších spoluobčanov sem k nám do Smolenic prvýkrát. A čo, bože?